Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri príležitosti odovzdávania prvých bytov do systému štátom podporovaného nájomného bývania. Ešte ale pred samotnou tlačovou konferenciou by som rád vyzval predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, ministra dopravy Jozefa Ráža, generálnu riaditeľku agentúry štátom podporovaného nájomného bývania EULISovu a generálneho riaditeľa spoločnosti Kooperatíva Vladimíra Bakeša, aby sme symbolicky prestrihli pásku. Nech sa páči, môžete si zobrať nožnice. A môžeme prejsť. Nestriháme každý mesiac, pán minister. Ďakujeme veľmi pekne. Teraz prejdeme k tlačovej konferencii. Ešte by som rád privítal aj ministra zdravotníctva Slovenskej republiky pána Kamila Šaška, riaditeľa Univerzitnej nemocnice Bratislavy pána Alexandra Majera a člena predstavenstva akcionára pána Franca Kozinu. Pán predseda, nech sa páči, odozdávam vám slovo. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, keď niekto napíše knihu, tak zväčša na úvod túto knihu niekomu venuje. Ja by som chcel túto tlačovú konferenciu venovať tým poslancom vládnej koalície, ktorí oprávnene hľadajú svoje miesto pod politickým slnkom. Ale chcem venovať preto, aby si uvedomovali, že táto vláda na dennej báze rieši neuveriteľné množstvo vážnych výziev. Či už na domácej, alebo na medzinárodnej úrovni. Ja som neváhal ani sekundu a koordinoval som túto tlačovú konferenciu s pani riaditeľkou agentúry, pretože toto je projekt, na ktorom nám všetkým mimoriadne záleží a ja som si dovolil si ho trošku aj uzurpovať a považujem ho za premiérskú tému a myslím si, že môže povedať aj pani riaditeľka, aj pán minister dopravy, že takto sa k tomuto projektu aj ja správam. Viete, že mám rád porekadlá a jedno porekadlo hovorí, že jedna lastovička leto nerobí. Napriek tomu som presvedčený, že táto lastovička, ktorú vám dnes chceme predstaviť, je tým najlepším dôkazom, že to leto príde a že môže byť veľmi zaujímavé a bohaté a môže byť mimoriadne atraktívne pre občanov Slovenskej republiky, ktorí hľadajú inú formu bývania, ako je napríklad kúpa bytu do vlastného vlastníctva. Dovolte mi preto, aby som zhrnul, čo sa vlastne deje, kde sa nachádzame a potom poprosil mojich kolegov, ktorí sú tu, aby prípadne doplnili to, čo ja nepoviem vo svojom úvodnom slove. Dámy a páni, my sme počnúc prvým dňom, ako sme nastúpili do vlády v roku 2023, vyhlásili, že výstavba nájomných bytov, pozor, opakujem, toto nie sú sociálne nájomné byty, výstavba nájomných bytov sa stáva prioritou pre vládu, ktorej som predsedom a dokázali sme urobiť za rok toľko roboty, že máme dnes otvorené všetky dvere, aby sme mohli realizovať projekt tak, ako je nastavený. Dnes nám teda už nič nebráni, aby vláda Slovenskej republiky podpisovala dohody s príslušnými investormi. Dokonca sme zmenili aj podmienky. Dnes investor môže podpísať dohodu s vládou Slovenskej republiky, ak dokáže investovať 100 miliónov a spravuje okolo 1000 bytov ako nájomných bytov. Nič nebráni agentúre, aby dávala dohromady zoznam ľudí zo celého Slovenska, ktorí majú záujem o nájomné bývanie. A nič nebráni teraz investorom, aby buď kupovali hotové produkty, to znamená hotovo postavené budovy, kde sú byty, alebo začali stavať vlastné projekty, lebo niektorí investori nemajú možnosť postupovať tak, ako v tomto prípade Kooperatíva. Projekt je nastavený v podstate veľmi jednoducho. A spočíva v tom, že vláda podpíše dohodu s investorom, vláda má na starosti iba vedenie registra záujemcov a teda podporu tohto celého projektu. Investori investujú do výstavby nájomných bytov, či už formou kupovania hotových bytov, ako to je v tomto prípade, alebo výstavby nových bytov. Tento projekt je zaujímavý preto, lebo nie sú to, ako vidíte, nejaké sociálne byty, sú to štandardné byty, ktoré budú mať možnosť získať ľudia, ktorí buď nechcú ísť do kúpy bytu,
či už za svoje peniaze alebo cez hypotekárny úver, alebo ktorí nesplňajú podmienky na hypotekárny úver. Uvedome si, že máme veľmi veľa ľudí, ktorí prídu do banky a banka povie, nedávame hypotekárny úver, lebo nesplňate podmienky. Tieto nájomné byty sú teda v štandardnej výbave a treba pripomenúť každému jednému občanovi Slovenskej republiky, že zo zákona byt, ktorý si môžu prenajať v rámci tohto mechanizmu, musí byť vybavený tak, že musí mať podlahové plochy, musí mať technické svietenie, musí byť vybavená kuchyňa základnými elektrospotrebičmi a musí byť vybavená sanita, to znamená kúpeľňa a toaleta. Čiže keď ten človek príde, tak si len donesie základný nábytok a môže v podstate bývať. Vy ste dnes videli 3 byty, jednoizbový, dvojizbový a trojizbový, ktoré sú možno nadštandardnejšie zariadené. Prosím, aby nevznikol teraz dojem, že tu budú aj televízory. To len preto, lebo investor išiel do nejakého vyššieho štandardu z nejakých dôvodov, ktoré on asi bude môcť potom vysvetliť. Ľudia, ktorí majú záujem o takéto bývanie, sa môžu prihlásiť do registra, ktorý vedie agentúra štátom podporovaného nájomného bývania. Musia spĺňať zákonné podmienky, to je otázka príjmu a všetkého ostatného. Byty, ktoré sa do tohto registra budú dostávať, sú byty, ktoré musia spĺňať podmienky minimálnou plochou a maximálnou plochou. Či si ten človek zoberie takýto byt do nájmu, záleží od toho, keď začne porovnávať, čo by ho stálo viac. Stála by ho viac mesačná splátka hypotéky ako nájomné v tomto byte? Alebo by ho stálo viacej komerčné nájomné v nejakom inom byte, ktorý by si zobral mimo systému, ktorý ponúkame, teda systému štátom podporovaného nájomného bývania. My vám môžeme preukázať, a o tom budú asi hovoriť kolegovia, že v tomto prípade sme stále v nájomnom v týchto bytoch, ktoré je nižšie, ako je komerčné nájomné. Pozor, a teraz prichádzam k tomu najpodstatnejšiemu. Systém štátom podporovaného nájomného bývania umožňuje, aby zamestnávateľ prispel zamestnancovi v prípade takéhoto nájomného bytu na bývanie príspevkom na nájomné, ktorý sa môže pohybovať momentálne vo výške 4 eur na meter štvorcový, ale bude sa valorizovať podľa slov pani riaditeľky až na 5,20 eur na metre štvorcové, čo výrazne znižuje nájomné. Tak si zoberme, čo sa bude diať s týmito bytmi a teraz sa dostávam k podstate tohto projektu. Nazvime tento projekt Ovocné sady. Je tu okolo 100 bytov. Je to hotovo postavený bytový dom. Všetky tieto byty kúpil investor, to znamená spoločnosť Kooperatíva, ktorá podpísala so štátom dohodu, že bude súčasťou systému štátom podporovaného nájomného bývania. Spoločnosť Kooperatíva, ktorá je vlastníkom týchto bytov, bude spolupracovať teraz s agentúrou, ktorá vedie register záujemcov. A títo záujemcovia sa môžu prihlásiť a povedať, mám záujem o jednoizbový, dvojizbový alebo trojizbový byt. Takéto byty sú tu. Povedzme, ten najmenší má okolo 29 metrov, až po nejakých 80 metrov štvorcových ten najväčší trojizbový. Ak sa rozhodne občan Slovenskej republiky prihlásiť do registra a bude spĺňať zákonné podmienky, tak sa môže, ak tieto byty budú k dispozícii, takémuto bytu dostať. Pripomínam ešte raz, zatiaľ aj nájomné je nižšie, a je to stále nižšie ako je mesačná splátka hypotéky a samozrejme je to predovšetkým zaujímavé pre ľudí, ktorí z dôvodov mobility sa nechcú zaväzovať vlastníctvom bytu alebo ktorí nemajú splnené podmienky na hypotekárne úvery. Ak sa však odpočíta od tohoto nájomného, ktoré v tomto systéme vypočítavame, príspevok zamestnávateľa, tak ideme prudko dole. Podľa zákona 35% zatiaľ bytov, ktoré bude v dispozícii mať agentúra spoločne s investormi, môžeme dať k dispozícii zamestnancom verejnej správy. Preto tu dnes je pán riaditeľ Univerzitnej nemocnice z Bratislava a je tu s nami aj pán minister zdravotníctva, pretože v tomto bytovom dome, vychádzajúc z toho, že 35% bytov je k dispozícii, asi 23-24 bytov je určených pre zdravotnícky personál v univerzitnej nemocnici. Hovoríme o zdravotných sestrách a možno ešte o nižšom zdravotnom personáli, ktorý pracuje v rámci nemocnice. Hoci maximálny príspevok momentálne, ktorý zamestnávateľ môže dať, sú 4 eurá na meter štvorcový, Ministerstvo zdravotníctva po dohode s riaditeľom nemocnice idú na príspevok 3,30 na meter štvorcový. Nechceli znieť, uvidia, aká na to bude reakcia. Pán riaditeľ nemocnice potvrdzuje, že bola robená, nazvime to, nejaká prvá
kontaktná, motivačná, také stretnutie, ktoré urobili s predstaviteľmi zamestnancov. Tie reakcie boli pozitívne, preto nie je dôvodu pochybovať, že by nemali záujem o tento typ bývania. Pretože ak poskytne Univerzitná nemocnica Bratislava príspevok 3,30 na meter štvorcový na nájom, tak pôjde prudko dole. Potom sa už nemáme o čom baviť. Ak porovnáte nájomné, dokonca vrátanie elektriny a plynu a všetko, čo patrí k tým službám, s komerčným nájomným alebo s hypotekárnym úverom a so splátkou mesačnou, tak je to mimoriadne atraktívne. Ale potom tie čísla poprosím, keby ste zverejnili, ako ich máte k dispozícii. Tieto byty, dámy a páni, sú k dispozícii v podstate už od apríla, pretože od 1. apríla spúšťa agentúra už konkrétne rokovacie konania s príslušnými ľuďmi, s tým, že my budeme mať s pánom investorom, s spoločnosťou Kooperatíva tento rok ešte niekoľko stretnutí, pretože Kooperatíva je ten investor, ktorý môže realizovať hotové produkty. Ak na Slovensku niekto postaví bytový dom a je tam 100 bytov a tieto byty zodpovedajú tomu, čo hovorí zákon a má záujem investor samozrejme, tak je dosť možné, že sa dohodnú. Rovnako budeme rokovať s investormi, ktorí nemajú takúto možnosť kupovať hotové projekty, kde ich zase budeme motivovať a pomáhať, pokiaľ ide o mestá, obce s pozemkami, s povoľovacími konaniami, aby sa výstavba rozbehla čo najrýchlejšie, pretože to je obrovský impuls do národného hospodárstva. Na tomto projekte nemôže nikto prerobiť. Nikto. Toto je projekt, ktorý je zaujímavý a prospešný pre celú Slovenskú republiku a najmä teda si myslím, že bude výrazne pomáhať občanom, ktorí sa môžu dostať k slušnému bývaniu. Chcem vyhlásiť aj to, že po zmene parametrov, pokiaľ išlo o podmienky pre investorov, aby mohli podpísať dohodu so štátom, sa objavujú aj ďalší investori, ktorí chcú podpísať s vládou Slovenskej republiky podobnú dohodu, ako podpísali napríklad predstavitelia Kooperatívy alebo ešte jednej rakúskej spoločnosti. Čo znamená, že na Slovensku môže pôsobiť niekoľko investorov, ktorí buď budú kupovať hotové produkty, dávať ich do systému, alebo ich budú stavať na zelenej lúke. Chcem poďakovať agentúre za to, že organizovala stretnutia, či už to boli Košice, boli ste aj niekde inde, potom sme robili v Bratislave významnú poradu, ktorá bola veľmi úspešná. Je o to veľký záujem. Viete, že sme boli dokonca v Košiciach, napríklad pri Valalikoch, kde je automobilka Volvo, tam majú záujem aj predstavitelia katolíckej cirkvi, keďže majú pozemky ísť do tohto systému. Je zrejme, že pozemky, ktoré dnes majú mesta, obce a ktoré majú možno aj iné združenia, vedia podstatne lepšie zhodnotiť, daním ich do tohto systému, ako ich povedzme len prenajímať ako nejakú poľnohospodárskú pôdu alebo robiť s nimi niečo iné. Takže dámy a páni, toto je zlomový moment, pretože my sme museli ťažko rokovať s Európskou komisiou. Nebolo zrejmé, že či nám uznajú tých 5% DPH, lebo to je tiež jedna veľká výhoda pre investora. Vybojovali sme, nechcem povedať, že právny predpis, ale vybojovali sme negociačne s Európskou komisiou potvrdenie, že pokiaľ ide o 5% DPH, tak nejde o neoprávnenú štátnu pomoc a môžeme s týmto projektom pokračovať ďalej. Ja chcem ubezpečiť aj našich investorov, že veľmi pozorne budeme sledovať výkon nového komisára Európskej komisie pre bývanie. Chceme s ním o tomto projekte hovoriť, aby sme ešte možno našli ďalšie možnosti, ako sa dostať k nájomným bytom. Chcem ďalej potvrdiť aj to, že rozmýšľame, ako použiť peniaze z dôchodkového piliera na takéto projekty, ktoré sú zaujímavé, alebo prinášajú efekt aj pre sporiteľov. Tých možností je veľmi, veľmi veľa. Preto blahoželám agentúre, blahoželám ministrovi dopravy, pretože to patrí do vašej pôsobnosti, pán minister. Agentúra naozaj veci rozbehla perfektne. Pani riaditeľka, poprosím ešte viacej PR. Jednoducho musí slovenská verejnosť o tom vedieť. Musí vedieť, musia sa ľudia prihlasovať. Momentálne máme v registri viac ako 5000 ľudí, ktorí sa prihlásili a zatiaľ dohromady ešte o tom nikto nevie. Ale ak budeme o tom pravidelne informovať, ako vy informujete, čo povie Erik Kaliňák, tak to bude radosť. Jednoducho to bude celé Slovensko vedieť, že na Slovensku je možnosť získať nájomné byty. Rovnako sa teším, že ste do toho skočili, pán riaditeľ nemocnice, pán minister zdravotníctva. Prosím, sledujte tieto projekty, lebo to je tá symbióza, ktorú sme chceli ukázať. Záujem investora, štátu, občana, zamestnávateľa, lebo bez toho príspevku to tiež je atraktívne zamestnávateľa, ale s tým príspevkom je to absolútne atraktívne, veď na tom je aj postavená celá podstata tohto projektu.
Teším sa, blahoželám všetkým, blahoželám už aj tým, ktorí sem prídu bývať, lebo je to primerané, slušné bývanie s primeraným vybavením a ako som pri prestrihávaní tej pásky povedal, verím, že takýchto pások s hotovými projektami budeme tento rok strihať veľa. Rovnako verím, pani riaditeľka, že budeme strihať aj pásky, kde začnú investori stavať reálne bytové jednotky, ktoré budú potom dávané do tohto systému. Vláde Slovenskej republiky sa podarila veľká vec. Ja viem, že máte iné problémy a riešite pána Migála a ďalších. Toto je vláda. O tomto je vládnutie. A preto som na úvod povedal to, čo som povedal. Táto tlačová konferencia je určená tým koaličným poslancom, ktorí hľadajú miesto, politické miesto pod slnkom, ja to rešpektujem, ale musia si uvedomiť, že o tomto nemôže byť vládnutie. Vládnutie je o plnení programového vyhlásenia vlády. A to, že tu dnes stojíme, je dôkazom toho, že plníme programové vyhlásenie vlády. Ešte raz všetkým ďakujem, ak som na niečo zabudol, tak sa veľmi ospravedlňujem. Ďakujem veľmi pekne. Pani riaditeľka, poprosil by som pár slov. Ďakujem pekne. Rada by som povedala, že napriek tomu, v akom stave sme si prevzali agentúru pred časom, tak som veľmi šťastná, že môžeme tu dnes byť a spúšťať v tak krátkom čase náš pilotný projekt. Taktiež moja vďaka patrí celému tímu agentúry, ktorý naozaj denne pracuje na tom, aby sme sa vedeli takýmito milovými krokmi posúvať ďalej. Pracujeme na tom, aby sme mali, ako pán premiér povedal, pracovné stretnutia po celom Slovensku, kde budeme informovať, robiť osvetu, spolupracovať so samosprávami a taktiež so zamestnávateľmi, ktorí naozaj preukazujú veľký záujem o celý tento projekt. Takže ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na budúce. Ďakujem pekne. Pán minister dopravy. Tak ja asi len krátko. V prvom rade treba povedať, pán premiér, že vďaka tebe si sa osobne zasadil za tento projekt na Európskej komisii. Bez toho by ten komfort letter dneska asi nebol, určite by nebol tak rýchlo. To znamená, je dobojované v tom zmysle, že táto schéma je týmto listom potvrdená. To umožnilo to, že tu dnes stojíme a veľmi pekne teda ďakujem všetkým aj kolegyňam a kolegom z ministerstva, ktorí sa na tom podielali, určite pani riaditeľke. A asi viete, že som predtým 4 roky pôsobil na zdravotníctve, tak som si dovolil aj z ministerstva osloviť práve pána generálneho riaditeľa univerzitnej nemocnice. Vieme, že bojujeme s nedostatkom sestier stále, preto sme ho poprosili, aby veľmi aktívne participoval na tomto projekte a verím tomu, že sa nám to spoločne s ním aj podarí. Jeho, by som rád vyzdvihol jeho veľmi proaktívny prístup k tomu. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Tak ešte, ak môžem, ak dovolíte, vy máte radi čísla, potom ich prekrúcate proti nám, tak vám ich poskytnem, aby ste ich mohli prekrúcať. Dámy a páni, dovolte mi pár čísiel, ktoré sú pre vás podľa mňa veľmi dôležité z pohľadu tohto projektu. Zamestnávateľ môže momentálne prispieť 4 eurami na meter štvorcový. Nemocnica sa rozhodla poskytnúť príspevok na 1 meter štvorcový 3 eurá aj 30 centov. Toto je rozhodnutie rezortu zdravotníctva. Tak sa na to teda pozrime. Nájom v jednoizbovom byte, ktorý má okolo 30 metrov v tomto bytovom dome, nájom s príspevkom zamestnávateľa, v tomto prípade nemocnica v Bratislave, je 326 eur. Za jednoizbový byt, ktorý má 30 metrov štvorcových. Hypotéka by bola 430 eur, treba ale vychádzať, že k tomu treba aj nejaké disponibilné zdroje, nejakých 20%, a komerčný nájom vychádza 516 eur. Ten komerčný nájom sme našli na zdroj, je Deloitte Rent Index, je to v roku 2024 nehnuteľnosti, čiže vychádzali sme z toho, čo bolo reálne zverejnené. Dvojizbový byt 40 metrov štvorcových, s tým príspevkom, o ktorom hovorí pán riaditeľ, je to 416 eur, to je nájom, 707 by bola hypotéka a 660 by bol komerčný nájom. Trojizbový byt, povedzme 63,5 metrov štvorcový, 545 nájom s príspevkom nemocnice, hypotéka by bola okolo 935 a Deloitte Rent hovorí, že by bola platba pri komerčnom nájomne okolo 874 eur. Prosím, aj tu samozrejme musíte ešte pripočítať služby, elektrina a podobné veci. Keďže by sme použili príklad plného príspevku zamestnávateľa, tak by to bolo iba 260 eur za jednoizbový byt, 387 eur za dvojizbový byt a 500 eur za trojizbový byt, ale ministerstvo sa rozhodlo ísť na 330. To sú reálne sumy. K tomuto treba pripočítať zálohové platby.
tak jednoducho samozrejme za energie, to čo ľudia platia za obyčajné bývanie. To sú cifry, s ktorými pracujeme reálne tu v tomto bytovom dome. A ešte možno ja by som dodal, že ja by som z tohto miesta veľmi rád vyzval všetkých zamestnávateľov, keďže tie príspevky sú odvodovo oslobodené, lebo je to naozaj významný nástroj, ako si udržať zamestnancov a naozaj v konečnom dôsledku ušetriť na nákladoch na tých zamestnancov a stabilizovať si ich vo svojich firmách. Takže to je ešte taký dodatok. Ďakujem pekne. Pán minister zdravotníctva. Ja len veľmi stručne, vážený pán premiér, vážený pán minister, kolegovia, dámy a páni. Tento projekt a systém štátom podporovaného nájomného bývania je typickým príkladom tzv. Nie win-win, ale win-win-win situácie, pretože samozrejme z pohľadu investora je atraktívny, z pohľadu stabilného dlhodobého nájmu, no ale samozrejme je to aj významný stabilizačný prvok z pohľadu prístupu k bývaniu a zlepšovanie ekonomickej situácie. V tomto prípade ja som veľmi rád predovšetkým zdravotných sestier. No a samozrejme a z pohľadu štátu je to významný stabilizačný prvok pri lákaní, pretože tam je tá kvóta v zákone 35% pre zamestnancov verejnej správy. V tomto prípade samozrejme my sa tešíme, že pôjde predovšetkým o zdravotné sestry, alebo sestry a pôrodné asistentky, ale rovnako atraktívne to je a musí byť aj pre či už učiteľov, policajtov a všetky tieto povolania, ktoré sú kľúčové pre efektívne fungovanie štátu. No a aj z tých tabuliek, ktoré ukázal pán premiér, je úplne evidentné, že je tu obrovská hodnota za peniaze, za ten príspevok, ktorý je relatívne nízky z pohľadu zamestnávateľa, ale tá hodnota z pohľadu stabilizácie personálu a nejakého dodatočného benefitu, ktorý je dlhodobý, to znamená, jedná sa o dlhodobý stabilizačný prvok, tak tá celková hodnota tohto projektu je významná. Ja určite budem povzbudzovať všetkých aj riaditeľov štátnych nemocníc, aby sa do tohto projektu zapájali, lebo je to mimoriadne atraktívny produkt. A ja sa chcem poďakovať aj vám, pán premiér, aj pán minister, aj všetkým kolegom, ktorí sa pričinili, že tento projekt a tento systém oficiálne vstupuje do života. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán riaditeľ univerzitnej nemocnice. Ďakujem pekne. Musím povedať, že mi je obrovskou cťou tu dneska byť a byť súčasťou tohto projektu. Je to prvýkrát v histórii univerzitnej nemocnice, kedy po dlhých rokoch môžeme urobiť krok, ktorý nám zlepší kvalitu bývania našich zamestnancov a prioritne zdravotných sestier a všetkých ostatných kategórií, nevynímajúc ani tie najnižšie stupne zdravotníkov. Veľmi oceňujem a veľmi sa chcem pekne poďakovať za možnosť byť súčasťou tohto pilotu, pretože sme nemocnica, ktorá bojuje s týmito problémami od samého začiatku. Máme ubytovne, kde potrebujeme nainvestovať obrovské množstvo peňazí a popri tom investovať do zdravotnej starostlivosti. Veľmi si to vážim, že sme boli agentúrou pre štátom podporované bývanie oslovení, aby sme boli súčasťou tohto pilotu. Chcem sa poďakovať pánovi premiérovi, pánovi ministrovi Rážovi, môjmu pánovi ministrovi aj pani riaditeľke za to, že máme túto možnosť a využijeme všetky možné prostriedky a síly na to, aby sme tento projekt rozvíjali a aby naši zamestnanci mali vyšší komfort bývania, ako je tomu doteraz. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A pán generálny riaditeľ kooperatívy. Vážený pán predseda vlády, vážení páni ministri, takže vážené dámy, vážení páni, pre nás je takisto veľkou poctou, že môžeme stať na štarte rozbehu štátom podporovaného nájomného bývania na Slovensku. V kooperatíve si už dlhodobo uvedomujeme potrebu riešiť otázku dostupného nájomného bývania. Vychádzame z know-how jednak aj našej materskej spoločnosti v Rakúsku, ktorá je najväčším investorom do nájomného bývania v strednej Európe a za zhruba 40 rokov bola schopná investovať a vybudovať viac ako 150 000 nájomných bytov. Takže na základe toho sme aj využili po znalosti, naozaj veľmi častokrát sme komunikovali s predstaviteľmi vlády, ale aj v pracovných skupinách s zástupcami ministerstva dopravy, takisto ministerstva hospodárstva a sme radi, že naše pripomienky boli do legislatívy
aj vnesené. Ja verím a som optimista, a môžem to povedať za seba, ale aj v mene celej našej spoločnosti a skupiny, že toto je veľmi dôležitý a veľmi dobrý krok a že sa naozaj na Slovensku budeme my uchádzať o to, aby sme mohli v tých rozvinutých regiónoch, kde je o nájomné bývanie najväčší dopyt, mohli podporiť flexibilitu, mohli podporiť dostupnosť bývania pre občanov na Slovensku. Takže toľko zatiaľ z mojej strany. Ďakujem. Veľmi pekne, pán riaditeľ. Teraz je priestor pre vaše otázky, poprosím vás v téme samozrejme. Dobrý deň, Dolghanom 360. Vy ste odovzdali dneska prvé desiatky bytov, ak som správne počúval, tak aká je ambícia možno napríklad do konca volebného obdobia, že akú máte ambíciu, koľko by ste ich chceli odovzdať a či budú aj teda v iných regiónoch, predpokladám, že áno, okrem Bratislavy. Pamätáte si pravdepodobne, že sme mali vážne rokovania v Košiciach. Košice sú pomerne dobre pripravené mesto na výstavbu bytov. Hovoril som o Valalikách, to je projekt, kde zase prejavila záujem katolícka cirkev. Hlásia sa ďalšie mestá, Trnava, ďalšie a ďalšie. Rozdiel je v tom, ako som povedal, že či to pôjde cez investora, ktorý môže kúpiť hotový produkt, alebo investor bude musieť na týchto pozemkoch stavať. Ja tu nechcem rozprávať žiadne čísla, tu nejde o žiadne preteky. Tento projekt bol na konci vlády, ktorú sme striedali, teda v roku 2023 mŕtvy. On neexistoval. Bolo veľa billboardov po Slovensku, všelijakých ste ich videli, ale nebolo nič. Bolo treba rozbehnúť agentúru, ktorá vlastne neexistovala. Bolo treba dokončiť náročné rokovania, pokiaľ išlo Európsku komisiu. A tomu sme venovali osobitnú pozornosť všetci. Chodili sme vrátane investorov na komisiu a presviečali, že 5% DPH nemôže byť považovaná za neoprávnenú štátnu pomoc. Takže ja sa neodvážim, pán redaktor, povedať nejaké číslo, lebo budete zase konfrontovať o 2 týždne. Ja len tvrdím, že začali sme. Všetko sme urobili, všetky podmienky sú splnené, aby tento projekt mohol ísť. A toto je presne dôkaz toho. Hotová budova s bytmi, kúpilo sa, dané do systému, od apríla sem prídu bývať ľudia, a od apríla môže začať platiť nemocnica príspevok na bývanie. V tomto ten projekt je vzácny, ale nechcite prosím odo mňa čísla. Ak si zoberiem, že dnes sa hlási 5000 ľudí do tohto projektu a to je bez akejkoľvek reklamy. To len tak, čo ľudia si pozerali, lebo vy sa venujete úplne iným témam, ako je toto, všetci. Tak pri 5000 bytoch, keby bola iba obstarávacia cena 100 000 eur, a teraz matematikári rátajte, to je 500 miliónov eur, dobre hovorím, 5000 krát 100 000 je 0,5 miliardy. A to je nič, my si myslíme, že tie čísla musia byť podstatne väčšie. Ale každá miliarda investícií do slovenského hospodárstva je neuveriteľne dôležitá. Si uvedomte, že 1% našeho HDP je cez miliardu, 1,3 alebo 1,4 miliardy eur. To nám môže výrazne zdvíhať ekonomický rast a to hlavne musí rozbehnúť. Musíme presvedčiť ľudí, že nie vždy je treba mať byt vo vlastníctve. Tak áno, kto chce, má právo ísť do banky a požadovať hypotekárny úver, alebo ak niekto zdedí peniaze alebo dostane nejaký dar, tak si ten byt môže kúpiť. Ale sú ľudia, ktorí možno nabehnú na ten moderný trend, ktorý v Európe je. Predpokladám, že vo Viedni je obrovský počet nájomných bytov, ktoré ľudia využívajú. To isté vidíme v Nemecku a podobných krajinách tohto typu. Takže my musíme obnoviť nájomný fond. Dámy a páni, nakoniec bol som pri tom v 90. rokoch, kedy sa bývalé štátne a družstevné byty predali do osobného vlastníctva za pár korún. Cieľom bolo, aby nemusel štát znášať náklady z údržbou týchto bytov alebo bytové družstva. Ľudia si to kúpili. Dnes majú pomerne výrazný majetok, pretože ak niekto kúpil byt za 20 000 korún v tom čase, tak ten byt dnes môže mať v Bratislave hodnotu 150, 200, možno aj 300 000 eur. Ale my sme úplne zlikvidovali nájomný fond v rokoch 91, 92 a 93. Ani sa nebudoval. Budoval sa len cez štátny fond rozvoja bývania. Niekde je tu pán štátny tajomník z ministerstva dopravy, pán Igor Choma, ktorý to má na starosti. A tieto byty sme robili v spolupráci s mestami a obcami, pretože mohli sme poskytnúť mestám a obciam, alebo pomôžeme stále, výhodný úver, kde je veľmi nízky úrok, okolo 1%, a plus štát dáva aj príspevok nenávratný týmto mestám a obciam pri výstavbe týchto bytov. Ale tam chýbala nejaká elementárna logika. To sa stavalo po tých mestách, po tých obciach v malom množstve, ale chýbalo napojenie na potreby tohto štátu. Nech je dobrý príklad to, čo sa ide deť vo Valalikoch. Obrovská fabrika Volvo,
obrovské množstvo nových zamestnancov, ktorí budú potrebovať bývanie. Katolícka cirkev prišla a povedala, máme tu pozemky, dávame dispozícii a už sa o tom rokuje. To isté Košice. Samozrejme, mimoriadne atraktívna bude dnes destinácia okolí Nitry zase, kvôli Šuranom. 1,4 miliardy eur investícia do baterkárne, veľký počet ľudí. Všade tam, kde potrebujeme, predovšetkým okolí veľkých miest, kde je veľké množstvo štátnej a verejnej správy, budeme tieto veci lokalizovať, pretože dnes ísť s nájomným bývaním do lokalít, kde ani nie sú mladí ľudia, ani tam nie je nejaké prepojenie na základný biznis, ktorý Slovensko potrebuje, nemá nejakú logiku. Takže my veríme v úspech tohto projektu, ale neodvážim sa, pretože už som dostatočne skúsený, lebo viem, čo by ste s mojím číslom dorobili o pol roka. Ďakujem pekne. Pán premiér, hovorili ste o moderných trendoch v Európe, ale nastavenie Slovákov je iné, tí radšej nehnuteľnosť vlastnia. Ako chcete pracovať na tejto veci, aby sa to myslenie Slovákov zmenilo? Nemám teraz presne čísla, pán redaktor, že koľko ľudí, bolo to menej, ako sme čakali, to musím potvrdiť, využilo pomoc štátu pri hypotekárnych úveroch. Viete, že bol problém so zdvíhaním úrokových sadzieb, a stále s tým ešte je, pretože úrokové sadzby pri hypotekárnych úveroch nie sú také nízke, aké by mali byť. Ľudia si niekedy brali hypotéky pod 1%, mohla byť úroková sadzba, potom to vyletelo skoro na 5%. My sme pomáhali ľuďom a povedali sme, že im poskytneme príspevok, pokiaľ ide o tú úrokovú sadzbu. Nebol to až taký veľký počet, ako sme očakávali, ale boli to tisíce ľudí, ktorí požiadali o pomoc zo strany štátu. Kto má chuť ísť do hypotéky, tak našou povinnosťou z hľadiska štátu je zabezpečovať, že tí ľudia, ktorí spĺňajú podmienky na hypotéku, v krízových situáciách zvládnu takúto situáciu. My sme to urobili v súvislosti s prudkým nárastom úrokových sadzieb, keď Európska centrálna banka jednoducho nebola schopná tlačiť úrokové sadzby na dole. Druhá vec je, že je kategória ľudí, ktorí nespĺňajú podmienky na hypotekárne úvery. Toto je presne určené pre nich. A potom je to otázka stabilizácie štátnych zamestnancov a ľudí, ktorí rozmýšľajú tak, že dnes možno budem robiť v Bratislave, ale možno zajtra budem pracovať v Košiciach, lebo tam bude lepšia pracovná príležitosť pre mňa. Ale nemyslím si, a teraz to hovorím s úsmevom na tvári, že by sme boli schopní v veľmi krátkom čase presvedčiť ľudí, že je lepšie ísť do nájomného bytu ako do bytu, ktorý človek vlastní. Každý chce mať nejaké vlastníctvo. Len súčasne hovorím, článok Ústavy Slovenskej republiky veľmi dôrazne každému pripomína, že vlastníctvo zaväzuje, lebo máte o to pochopiteľne starosť. Ja sa teším. Ak majú ľudia peniaze a zvládnu si kúpiť byt do osobného vlastníctva, tak sa tomu jednoducho teším. To je presne ako s tými dlhopismi, ktoré teraz Ministerstvo financií ponúklo občanom Slovenskej republiky. Veď sa za nimi zaprášilo. Každý, viete, ja nechcem teraz spochybňovať, že je slovenské porekadlo, páni, že aj vo Viedni žijú ľudia biední. Samozrejme, že aj na Slovensku máme veľa ľudí, ktorí nezvládajú všetky svoje potreby splácať. Napriek tomu sa zdá, že asi je tu aj nejaký zdravý moment v tom štáte, keď nemajú ľudia problém kúpiť za 500 miliónov dlhopisy. Takto sa zaprášilo za nimi. To znamená, že je tu aj nejaká dôvera v štát. Keby nebola dôvera v štát a ľudia by brali to, čo médiá píšu o vláde a o Slovensku a čo vykrikujú na tých uliciach, keď klamú celý štát, no tak asi by nekúpil nikto nič. Za 500 miliónov dlhopisy. Kratšie a dlhšie, samozrejme tam išlo o to, že či išlo úrok okolo 3%, alebo to bolo vyššie, ale to je dôvera v štát. Preto našou povinnosťou je, poďme tomuto robiť dobrú reklamu. Nech ľudia o tomto vedia, aby si každý mohol vybrať. Možno, že bude aj človek, ktorý si povie, že tak čo idem splácať 20 rokov hypotéku, 25 rokov idem splácať hypotéku. Dobre, však na konci ten byt sa ku mne dostane, ale stále som pod tlakom tej hypotéky, že sa niečo môže v mojom živote stať. Tu je výhoda, máte najprv tú zmluvu na 5 rokov tú nájomnú, a po 5 rokoch, opravujte ma náhodou, lebo ja si veľa vecí pamätám, ale nemusím si pamätať všetko. Po 5 rokoch sa táto nájomná zmluva mení na nájomnú zmluvu na dobu neurčitú. Čo je veľká výhoda. To je istota v bývaní. Ten byt máte. Ak platíte nájom a platíte služby, že vám nevypnú plyn alebo elektrinu, normálne bývate. Slušné bývanie. Tak asi každý potvrdíte, že toto je normálne slušné bývanie, štandard, ktorý by určite privítali mnohí ľudia na Slovensku. Dobrý deň, Ladislav Žiko, televízia Markíza. Ja by som sa chcel spýtať jednu otázku, akú výhodu má tento projekt pre investora, keďže kúpi takúto budovu, spíše zmluvu so štátom a tie byty by mohol prenajímať namiesto 500 eur za 750 eur? Ľahká odpoveď, 5% DPH. Som si aj myslel. A druhá otázka na pani Však sme o to aj bojovali.
To je podstata. Čiže či je len v tom tá výhoda? A to je Ale peniaze spolu sú s tým to. príspevkom sa to blíži trhovému nájmu. Pozor, plus máte 5% DPH. Tam je odpoveď. A ešte druhá otázka na pani riaditeľku, keby možno mohla ešte pripomenúť, že aké sú možno tie pravidlá o to, aby sa človek mohol o to zaujímať o tento byt a aby ho mohol dostať. Takže v prvom rade je to príjmové kritérium, čiže záujemca a tá domácnosť musí mať minimálne taký mesačný príjem, aby po odrátaní ich životného minima dokázali splácať vlastne nájomné. To je prvá vec. Taktiež je strop, to je 8-násobok životného minima danej domácnosti, nesmie presiahnuť. Potom máme v podstate diskvalifikačné kritériá, ktoré sú, pokiaľ je záujemca dlžníkom voči štátu alebo je v registri exekúcií, tak takýto nemôže dostať nájom v našom systéme. A potom máme znevýhodňujúce kritérium, ktoré je v podstate to, že pokiaľ daný záujemca vlastní nehnuteľnosť určenú na bývanie konkrétne buď rodinný dom alebo byt v danom okrese, tak takýto je posunutý na koniec poradovníka. Ale stále môže získať, len je posunutý na koniec poradovníka. Vekové kritérie tam nie je žiadne. Vekové nie. Nie je žiadne vekové. Pán premiér, vy ste spomínali, že po 5 rokoch sa tá zmluva stáva na dobu neurčitú. Čo sa robí s výškou toho nájmu? Ona sa každý rok zvyšuje, alebo ako je zastabilizovaná? Je to regulovaný nájom, ktorý vlastne v zmysle nášho nariadenia sa, áno, je indexovaný samozrejme, ale v zmysle údajov, ktoré uvádza štatistický úrad každý rok. Teraz to bolo 4.3. a to je vlastne priemerná ročná nominálna mzda, aká je v danom kraji a podľa nej sa vyrátáva. Pokiaľ sa ona zvyšuje, tak zvyšuje sa aj nájom, ale len v zmysle tejto priemernej ročnej nominálnej mzdy. Čiže nie podľa inflácie, ale podľa mzdy. Čiže je to veľmi, by som povedal, férovo nastavené. A ešte posledná otázka. V tomto projekte konkrétnom bude 35% zamestnancov bývať UMBčky a ostatné percentá budú ľudia, ktorí sa môžu do toho ako zapojiť? Áno, zvyšok pôjde vlastne oficiálne do nášho systému a budú môcť, predpokladáme od toho 1. apríla alebo 1. aprílového týždňa sa budú môcť prejaviť záväzný záujem ktokoľvek z verejnosti, kto spĺňa tieto kritéria. A bude tam poradovník v rámci časovej známky, takže potom následne budeme si žiadať tieto všetky príjmové kritériá a potvrdenia a potom budeme vyhodnocovať a priraďovať byty. Pani riaditeľka, ešte zatiaľ zvýhodnenie. Áno, no v rámci teda tej verejnosti je 10% sú uprednostnení a to je kategória zdravotne znevýhodnených a odchovancov z detských domovov a z pestúnskej starostlivosti. Ale to je v rámci tej celej verejnosti, je tých 10%, ktoré ide vlastne návrh poradovníka, pokiaľ majú záujem. Pán riaditeľ, a vlastne koľko zamestnancov teda maximálne môžete sa nasťahovať? To som chcel dať ako dodatok, že tie kritériá sú nastavené tak, že my do jedného trojizbového bytu vieme dať aj 3 zamestnancov, ale nemocnica platí jeden príspevok na ten byt. Takže je to výhoda, že vieme ubytovať viacero našich zamestnancov, čo je pre nemocnicu výhoda, že neplatí 3 do jedného bytu 3 alebo 4, 5 dotácií, ale platí len jednu a umiestnime viacero zamestnancov. Koľkým zamestnancom predpokladáte, že tým viete pomôcť? No, ja verím, že za veľmi krátku dobu, podľa odhlasov, ktoré sme spravili už po našom spoločnom stretnutí s pani riaditeľkou, zaznamenali veľké množstvo pozitívnych ohlasov z radou zamestnancov, tak ja si myslím, že s týmto problém nebude a pomerne krátke dobe. 23 bytov, aha, tak. Pán kolega, vysvetlím, že vy, pán generálny, môže tomu spraviť, poviem toto PR, ale rozhodnúť sa musí zamestnanec. Na základe ponúknutého príspevku, to znamená na konci dňa po 1.4. uvidíme, kto má záväzne záujem. Čiže je to na nich. Koľko reálnych miest tu je pripravených? 23 bytov a teda rozdelených 1, 2, 3 izbových. Pretože, pán redaktor, my budeme robiť ďalšiu zmenu príslušného zákona. Dnes v zákone je presne rozdelené, že koľko bytov môže byť komu ponúknutých. Je tam 35% pre zamestnávateľov, 10% z verejného sektoru. Máme tam 10% pre zdravotne nevýhodnených ľudí. Chceme to zdvihnúť, lebo my sa domnievame, že tento projekt bude najmä atraktívny vtedy, keď čo najviac bytov bude môcť poberať príspevok na bývanie u zamestnávateľa, vtedy to má logiku. No a pokiaľ ide o nemocnicu, tu v tomto projekte nemôže byť viacej, lebo tých 35% z nejakého počtu bolo vyrátaných, ktoré sú disponibilné, takže maximálny počet bytov by ministerstvo zdravotníctva a nemocnica prevzali. Vyrátali sa, že sú schopní dávať 3,30 na metr štvorcový, ale hovorí veľmi jasne pán riaditeľ, že keď budú ďalšie ponuky tohto typu, alebo keď sa zvýši ten podiel pre ten verejný sektor z 35 povedzme na 50%, to bude dohoda ešte, na ktorej musíme pracovať, no tak
oznamuje pán riaditeľ, že je pripravená tá nemocnica ísť cestou poskytovania týchto príspevkov. Vidíme to aj pokiaľ ide o učiteľov, policajtov. To môže mať fantastický stabilizačný efekt pre verejnú a štátnu správu. Ešte by som sa chcel opýtať, kedy sa bolo populárne medzi ľuďmi a družstevné bývanie, ako také medzistupeň medzi tým nájomným a osobnom vlastníctve. Môžeme sa aj o takomto projekte? Zoznam téma s nejakým Samuelom Jurkovičom, môžeme sa o tom porozprávať. V tomto okamihu... Ďakujeme veľmi pekne. Myslím to dobrom, viete, strašne sme radi, že sa nám podarilo toto rozbehnúť. Pri hypotékách sme ponúkli ľuďom pomoc, kde to bolo veľmi komplikované. Naďalej pokračuje štátny fond rozvoja bývania. Čiže máme 3 systémy možnosti získania bytu. To je štátny fond rozvoja bývania, mesta, obce stavajú tie sociálne byty. Druhá možnosť sú klasické hypotekárne úvery. Tretia možnosť je tu táto. Zatiaľ sme nehovorili, ešte skôr chceme motivovať všetky zdroje, ktoré máme na Slovensku, lebo viete, my máme napríklad v tom druhom dôchodkovom pilieri naakumulovaných obrovské množstvo peňazí. A to je problém, ktorým trpí celá Európa. My sa pozeráme na peniaze, ktoré akumulujeme v Európe, ale tie peniaze sa používajú na podporu americkej ekonomiky. My musíme ponúkať týmto peniazom dobré projekty na Slovensku. Preto som rád, že Ministerstvo práce hovorí o tom, že môžeme začať rozprávať, že by tieto peniaze mohli byť ponúknuté aj do projektov na Slovensku, ktoré by peniaze primeraným spôsobom zhodnocovali, tak aby bol sporiteľ maximálne úspešný a spokojný. Družstevné bývanie je 4. stupeň, ďalší. Momentálne nemáme na toto kapacitu a prosím, neberte to, že som bol ironický, ale hovoril som o človeku, ktorý bol zakladateľom družstevníctva na Slovensku. Ďakujem pekne. Ja ešte až môžem dodať, spomenuli sme teda zamestnávateľov z verejného sektoru, ale máme 20% určených a rezervovaných pre zamestnávateľov zo súkromného sektoru, takže aby aj tí neboli ukrátení, tí sa takisto môžu zaujímať a v každom projekte môže byť preferovaný zamestnávateľ aj zo súkromného sektora. Príspevok je zbavený odvodov a daní. Preto to je pre zamestnávateľa atraktívne. Či už ide o zamestnávateľa štátneho, zamestnávateľa z verejného sektora alebo zamestnávateľa zo súkromnej sféry. Rovnaké podmienky sú. To znamená, že ak nejaká firma, nejaký investor, napríklad automobilka, bude chcieť pomôcť svojim zamestnancom, má také isté podmienky, ako má nemocnica alebo kdokoľvek iný. Musí to byť v tomto roku. Ďakujem pekne. V tomto momente by som ukončil tlačovú konferenciu.